Čo? To bude nejaký mladňak, co má... Nie, to bude nejaký psycho už. Však kúkni na ňo, jak to jazdí. Auto je dezolát a kúkni tu, co to stvára. To je magor. Hej. Psychopat. No, najde. To co robí? Nejde. Ty vole, toto je kokos. To je... Ach. Však ja som čakal, že kedy sa on zaradí, ale toto som nečakal, že zrobí. Hej, lebo neišiel som, nepchal som sa tam, hej, keď dal smerovku. Zoríci. A kde išiel? Ku vojakom? Taký psychopat je nejaký lampasak. Neverím tomu, také lampasaty nemajú také auta rozbité. Kokos, čo? Ten kretén, pridrbaný. Kokos a ide ďalej. Do riti s ním. More. Ty si do poslednej sekundy podľa mňa... More, ale tento tu neviem, čo robí na diaľnici, ten idiot už. Ty kokos, no. Debil ešte aj s telefónom na uchu. Kretén. Dobré miesto na prechádzku si vybral ten idiot už. Dobre, chcem povedať. Kokos. Lebo ti tam rúdi. Načo to bolo dobré, keď si mohol predpokladať, že to bude robiť. Pozri. Kokos, čo robíš ešte aj ty? Čo ja mám robiť, ty kokos, keď jazdia jak kokoti? Keď vidíš, že robia chujoviny, tak spomaly, že aj ty potrebuješ roztrepať auto. Vidíš, jeden cez druhého robia kokotiny. A hovoril, že on teda tam prišiel práve v roku 1998 ako okresný riaditeľ do Dunajskej stredy a na stole mu pristálo 113 nezvestných ľudí. Vy ste to vtedy počuli? Vedeli sme, že niektorí ľudia ako dnes, ale sú také... Čo ste na základe tej informácie bola riešená opäť? Čo robíš? No čo je? Preto sme sa snažili nejakým spôsobom aspoň niekoho, alebo aspoň niekomu... Kokot skurvený, že vleze do tej vyjebanej tejto križovatky, keď je červená. Áno, teraz dokonca funguje tak, že fakticky... Uhni do piče už s tým vyjebaným šrotom. Skurvenej riti. Ešte ti pozerá do huby jak kus kokota. Vyjebaný fas. Dá sa povedať, že ja osobne som podporil pána Stičiaka, lebo ktorý ak išiel na záťaž, tak
risk it all again. But I don't wanna be on my own. It always goes much better in my head, but the feelings end up wasted. So I'm sorry for breaking down when you said you got me. I'm used to being let down, but I'm hoping if I'm falling too fast, then you'll catch me. You'll catch me. So I'm sorry that you might have to see I'm not flawless. I promise that I'm facing my problems. If I'm falling too fast, will you catch me? Ani smerovka, ani stopka. I'm so afraid that you'll run out of patience. Trust me, I know how it feels to be hopelessly waiting. Sometimes I don't know if I can even change, but I'm still trying. So I'm sorry that you might have to see I'm not flawless. I promise that I'm facing my problems. If I'm falling too fast, will you catch me? Will you catch me before I crash? Ty vole.